spätný odkaz je ešte stále patrí medzi hlavné faktory, ktoré určujú vašu pozíciu vo vyhľadávači. V mojom najnovšom blogu sa dočítate, ako si zostaviť ten správny mix spätných odkazov, ktoré pomôžu vášmu webu dostať sa na prvé strany vo vyhľadávači. Taktiež zistíte, cez aké kľúčové slova by ste mali prelinkovať a na aké weby by ste ich mali dať. Moje meno je Hana Feriancová a v Pizza SEO pracujem ako SEO špecialista.